Dobrý deň. V tomto videu si ukážeme, ako pracuje program Strategické finančné plánovanie s umelou inteligenciou. Skladá sa zo 4 krokov. V prvom kroku zadávame vstupy, údaje zo súvahy a výkazu ziskov a strát. Potom sa následne zostaví finančný rozbor za skutočné obdobie. Na základe východiskových predpokladov z posledného roku zadaného sa vytvorí finančný plán, ktorý sa optimalizuje cez cyklus cash to cash. Finančný plán sa premietie do finančnej perspektívy a vytvorí sa návrh modelu Balance Scorecard, kde bude potrebné ešte doplniť zákaznícku perspektívu, procesnú a učenie sa rastu. V každej etape sa dá použiť umelá inteligencia. Asi toľko na úvod. Teraz prvý krok, ako som povedal, je zadanie vstupov. Tieto vstupy sa zadávajú na hárku súvis. Musíte mať vstupy preddefinované, čiže ja som si tu vytvoril vstupnú databázu z indexu podnikateľa. Zoberiem si súvahu za roky 21 až 25 a vložím ich do buniek ako hodnoty v týchto rokoch. Automaticky sa mi zostaví návrh súvahy, vychádza z týchto dát a je ho potrebné v ďalších krokoch pri finančnom plánovaní upraviť. Skontrolujem presnosť a podobne to urobím s výkazom ziskov a strát. Zoberiem si vstupné údaje z výkazu ziskov a strát, nanesiem a finančný rozbor mám hotový. Keď sa pozriem na rozbor, ideálne je schovať si tieto roky, aby ste videli aktuálny stav, alebo potom môžete pozerať klikaním do buniek jednotlivé položky finančného rozboru. Čo sa tam nachádza, je tam súvaha, výkaz ziskov a strát, výkaz cash flow, skrátené výkazy, finančná analýza, ukazovatele ziskovosti, predikčné modely, ukazovatele výkonnosti, ukazovatele hodnoty podniku. Teraz prejdeme na etapu finančného plánovania. Tá začína v modeli DFCF, kde potrebujeme vytvoriť ekonomický normál, že zisk je väčší ako výnosy a tie sú väčšie ako náklady. Napríklad tu ho už máme nadstavený 1,05, zisk rastie 5%, výnosy rastú 1%. Predpokladáme, že budú rásť 3%. Ak tam zadám 3, vidíte, že ekonomický normál je narušený, potom aj zisk musí rásť rýchlejšie. Skúsime 7 a vidíme, že znova sa nám vrátil do normálu. Čiže zisk nám rastie 7%. To znamená, ekonomika firmy je zachovaná. Ide teraz o reálnosť týchto čísiel, či sme ich schopní dosiahnuť. Takto máme navrhnutý model výsledovky, výnosov a nákladov. Tento je navrhnutý aj na mesiace. Robí to tak, že to mesačné údaje rozdelí 12, keď sa to postupne v roku kumuluje, výsledok sa spresňuje. Keď chcete to urobiť ručne, stačí prepísať hodnoty a udržať koncovú hodnotu na konci tohto dokumentu alebo tejto tabuľky. Vrátim sa späť. Dôležité je v tomto, aby bol dobre nadstavený cyklus cash to cash. Z toho dôvodu je potrebné použiť riešiteľa, aby nám nastavil východiskovú pozíciu pre cyklus peňazí. Súvaha sa nám optimalizovala, keď sme spokojní s výsledkami, tak môžeme uzavrieť a finančný plán máme hotový. Vidíme ale tu, že nám ekonomická pridaná hodnota je záporná. To znamená, že ten majetok je veľmi vysoký. Pravdepodobne v tomto prípade by bolo najlepšie odobrať z toho majetku formou dividend. Tak prejdeme na list údaje a tu vidíme v červenom riadku finančný majetok. Tak odoberieme v každom roku napríklad nejakú sumu. Mohli by sme postupovať a optimalizovať. Takisto môžeme sa rozhodnúť pre investície alebo do personálu. Keďže je prebytok kapitálu, tak nepotrebujeme ďalej brať úvery. Skontrolujeme ukazovatele, či sa nám zlepšilo. Predefinuje ciele Balance Scorecard, ktoré si zadefinujeme na liste mapa.
napíšeme strategické ciele za finančnú perspektívu. Tieto sú prepojené už automaticky na finančný plán, čiže keď sa pozriete sem do tabuľky BS vidíte tu ROA, rentabilita tržieb, nákladovosť, likvidita, zadlženosť. Toľko asi na ukážku, ako pracuje tento finančný plán. Všetky tieto výkazy sa dajú použiť v umelej inteligencii a spracovať kvalitné hodnotenia. Ďakujem za pozornosť, verím, že vás zaujal a viac sa dozviete v našom predmete strategické finančné plánovanie, ktorý môžete študovať u nás na škole, ako aj ďalšie predmety z tejto oblasti. Táto oblasť bola oblasť finančného kontrolingu a podnikového kontrolingu. Ďakujem za pozornosť a pekný deň.